pri tomu nového videa. Dneska som tu s Jakubom Štrovkom. Čaute. Čaute ľudia, ideme pušovať. Ja budem pušovať Fanga, on bude pušovať koho to? Shada, ne? Asi zoberiem pizzu. Čau. Nejdeme, budeme rád, keď nám dáte like a odber. Môžeme si spolu zahrať akedy. Ja vám dám toto, jak sa volá on. A ty dáš, jak sa volá ne? Musíme ich poradiť. Nie, zdechnem. On zabil takový. Pojďme vykempit, se dohýlovat. Já to počkám. Pojď, daj nám jako ultinu. Yes, nie, ona má jedno. Škoda. Ale to možno máte jedno, vieš, neprehádovať. Já ani ultinu nemám. To bude ťažké. Pekne? Poďte teraz, dávajte pozor. Poďte. Toto sme asi prehrali. Poď. Alebo... Yes! Pekne. Áno, yes! Ale to... Môj dynamit dobrý. Hej, on je strašne dobrý. A ja by som možno tiež vám, že on mne to seká. Mne to tiež teraz začalo sekať. A tebe to teraz nesekať. A už, dobrý. Pekne! Dynamite. Daj. Yes. A ty on je strašne dobrý Dynamite. Čakaj, ja mu... Daj mu, že dobre hral. No, on nejde s nami. Čo robí? A ja mám? Super Air. Mytik. Poď. 200 kredit na Sandy, yes. Ľudia, odporúčte mi, že aký si mám kúpiť skin. Na Asha buď to ten, alebo si mám kúpiť. Čakaj, no, Leona si mám kúpiť buď toho, Šarka, alebo ja si asi kúpim teraz toho. Ty si dobrý, sa ich pýtaš a A dajte mu odber. Komu? Na tebe. Dúfam, že zase budeme mať takého dobrého teammatea. To by bolo dobré. Čo? To sme asi dať. Nemám. No to možno ty keď zabijem, neviem. Ale tak nemusí byť slabý, on je silný. To môže byť aj ty. A čo robí nás? Si hovoril, aby bol dobrý tým, a ne, teammate, a není vôbec. Úplnej sráč. Yes, máme jedného dať. Streľám po nich, dostal takto. Na mňa tam vyskočil ten... Oni nadávajú na YouTube, lebo ťa bloknú. Nie, že bloknú, ale ti zabanujú video. Čo tu mám robiť? Ja sa zblázním. No keď si mali toho dynamita. No, on by ešte žil. Ale to nám zabil v tomto trochu páčil. To si dať. Aj sekať mi to začalo. Nie. Musím dať. Okay. Musíme ísť spolu. A nech hraje. Lebo to keby, že hraje, tam možno aj vyhráme. Od začiatku. Dostala Piper. To potom skúsime 1-2.
No bo to veľmi nemáme šťastie na teammateov. Čo je taký dobrý? Dobre, jeden dead. Nie. To neišlo. Počkej, kto má toho lídra? Ja. Čo je taký dobrý? To duo. Pošiť. No to už nič neukazuje, že natáčam. Čo? No to už nič neukazuje. Počkaj. To vypol. Ja by som ti stlačil na to. Asi hej. Počkaj, daj si ešte raz natáčať. Je nahrávanie obrazovky? Hej. Jemu to vyplo natáčanie. Oj! Jak si mi pomohol tam. Počkaj, skúpim. Jemu to nenatáča. Báli mu to. A tu asi ukončíme video, ne? A čaute.